2. a 3. apríla prežívalo výnimočné chvíle 163 budúcich holických prvákov. Presne toľko ich prišlo v sprievode svojich rodičov v základných školách na Školskej i Bernolákovej ulici k slávnostnému zápisu do prvých ročníkov. Niektoré trocha zakríknuté, iné zasa trocha živšie. Prvé stretnutie so svojou školou i triedou prežívali deti po svojom. Každé prišlo ukázať, ako sú do školy pripravené, čo sa všetko v škôlke či doma naučili. Počítať. A ešte niečo? Písať. My máme ve škôlke také plaťovné zošity a my tam niečo plaťujeme. Počítať. A čo ešte? Kresliť. Cvičení. Vlastne vtie. Kresliť a počítať. Jednoduché úlohy, ktoré im zadali pani učiteľky, deti väčšinou hravo zvládli. Niektoré zaspievali či zarecitovali, ďalšie ukázali, ako vedia pekne počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pozera sa zajko zvedavý, čo to na ňo padá do trávy. Čuky, čuk, čuky, čuk, žalude naň hádže dúb. Bežím, bežím po školičky, uza kríčky. Učiť sa mi zastelo, preto je mi veselo. Spadla hruška zelená, zelená, obila si kolená, kolená. Teraz plače na zemi, na zemi, dobré lieky dajte mi, dajte mi. Pri zápise do prvého ročníka ide predovšetkým o posúdenie školskej zrelosti. Po obidva dni boli preto i tohto roku prítomné pracovníčky Holického centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Spolu s učiteľkami rôznymi formami i pohovorom zisťovali, či sú deti dostatočne vyspelé k tomu, aby v septembri nastúpili do školy. A na čo sa budúci holícki prváčikovia najviac tešia? Počúvať. Ja budem čítať. Čítať a ešte aj čo? Písať. Počítať. Že tam môžu mať prestávku. Hoci k zápisom prišlo viac ako 160 detí, počet tých, ktoré v septembri poprvýkrát zasadnú do školských lavíc, sa v súčasnosti povedať ešte nedá. Záležať bude na tom, koľko z nich dostane odklad povinnej školskej dochádzky. Aj pri zohľadnení tejto skutočnosti je však zrejmé, že holícke základné školy privítajú v nadchádzajúcom školskom roku rekordný počet prvákov.